V noci sa dialo niečo mimoriadne. Bola to sekunda na zázraky. Zmysly do zlých snov boli otvorené, na stoličke odložené opraty. V tej sekunde spali sme oddelené, každý na svojej strane postele. Stalo sa to celkom prirodzene. Jedno objatie bolo nevyhnutné. Tajné, tiché odpustenie zdalo sa mi, na čo sme tak ďaleko. Stačilo iba malé priklonenie. Boli sme predsa prepojení najpevnejším magnetom. Najpevnejším magnetom. Tak som pochopila, že toto musím chrániť. Nekonať v afekte, ani v zlobe. Že do priepasti nemusím skákať, ale ich zlaniť. Že vzácnejšie je dlhodobé. Malé priklonenie. Boli sme predsa prepojení najpevnejším magnetom. Najpevnejším magnetom. Bolo to tiché, tajné priviazanie k najvyšším ťahom našej voľnosti.